Nemocničné prostredie robí nervóznou nielen mňa, ale možno, že mnohých aj, ktorí sledujete tento vlog. Dnes našťastie ešte nie sme tu práve preto, čo je napísané za mnou. Dnes sa budeme rozprávať o takých prípravných veciach, ktoré sa robia v nemocnici, ako je napríklad odber pupočníkovej krvi. No a zobrali sme si na to na slovo vzatého odborníka, pána Erika Dosedlu. My sme pána doktora naozaj zobrali priamo z jeho pracovných činností a ja som si myslela, že to bude absolútne úplne neutrálne stretnutie. Aj tak som to v úvode pojala, že síce príjem do porodnej sály, ale že bude všetko v poriadku. Mladí rodičia väčšinou riešia, a ja riešim takúto dilemu, že či si dať odobrať pupočníkovú krv, nedať. Je tam samozrejme XY dilem, ktoré riešime popri tom. A toto je jedna z nich. Čo vy by ste mi poradili a čo radíte svojim rodičkám? Tak odber pupočníkovej krvi je určite pozitívna záležitosť a odporúčame to, keďže ide o nenahraditeľné kmeňové bunky, ktoré sú dospelého typu. To znamená, že na rozdiel od embryonálnych buniek už nehrozí maligné, to znamená nádorové zvrhnutie. A tieto bunky sú v súčasnosti už využiteľné pri množstve ochorení. Ako u dieťaťa, u ktorého boli odobraté dané kmeňové bunky, ale aj u jeho súrodenca. Dobre, tak teda poďme rovno na prax. Tak ako to vidíme, túto mladú rodinku, tak oni sú už vlastne po tom všetkom. Však, ano. Ako to prebiehalo? Nemyslím celý pôrod, ale poďme sa zamerať na ten jeden fragment, tu tá pupočníková krv vlastne. Čo tam žena má čakať a čo vôbec, a ja, ktorá sa napríklad rozhoduje, mám čakať, že keď si ten odber dám versus to, že keď si ho nedám? Tak v podstate pre pacientku, čo sa týka manažmentu samotného pôrodu, tam vlastne žiaden rozdiel pre ňu nie je, pretože po pôrode plodu dôjde ku oddeleniu pupočníka a čakáme na pôrod placenty. No a v podstate v tom období čakania na pôrod placenty sa odoberajú kmeňové bunky, odoberá sa pupočníková krv. No a ten čas vlastne využívame na to, aby sme odobrali tú pupočníkovú krv. Dobre, a vieme si povedať, pretože dnes je taký trend nechať dotepať pupočník, alebo v mnohých publikáciách sa o tom dočítame, avšak to sa nedá, pokiaľ si necháme urobiť tento odber. Alebo sa mýlim. Je to možné nechať dotepať pupočník a následne urobiť ešte aj odber pupočníkovej krvi z toho dôvodu, že dnes sa okrem pupočníkovej krvi dajú odobrať aj tkanivá, ako je tkanivo pupočníka alebo aj celá placenta. Takže pacientka pokojne sa môže rozhodnúť aj pre taký typ odberu, kde je možné nechať pupočník dotepať. Ten samotný odber je pre pacientku absolútne nebolestivý, tak. A žiadnym spôsobom... Aj pre bábätko. Samozrejme. A žiadnym spôsobom nezasahuje do toho manažmentu pôrodu. My sme si teraz otvorili celú odberovú sadu, kde sa nachádza kopec vecí, ktoré ani netuším, na čo by mohli byť. Vyzerá to ako taká malá svorka. Pán Dosedla, nože mi pomôžte. Toto je kompletná odberová sada na odber všetkých tkanív, placenty, pupočníka, pupočníkovej krvi. Prezrate mi ešte, ako to je potom s uchovávaním, vlastne na čo by sme to robili? Pupočníková krv je uchovaná v banke pupočníkovej krvi. V súčasnosti pribúda množstvo ochorení, pri ktorých sa dá využiť pupočníková krv alebo tkanivá, pupočníka a placenty. V súčasnosti sa veda síl dáva práve do výskumu liečby niektorých ochorení centrálneho nervového systému, ako napríklad detskej mozgovej obrny, poškodenia mozgu, ktoré vyplývajú či už zo stavov vnútromaternicových, teda počas tehotnosti alebo pri pôrode, kde sú pomerne veľmi sľubné a dobré výsledky. Ešte mi prezradite, podľa vás je lepšie dať si iba pupočníkovú krv alebo ísť do tých veľkých odberov? Pretože tam sú tie balíčky, už keď som študovala internet, že dá sa tam ísť naozaj do megalomanského odberu, kade čoho? Tak určite najvýhodnejšie je urobiť odber všetkých tkaní, to znamená celej placenty. Mm-hmm. Čím tých kmeňových buniek máme viac, tak tým je to lepšie a lepšie využiteľné. A tak my vás sme dosadla, že nebudeme ďalej oberať o čas, pretože vidím, že telefóny zvonia, horúce linky. Chceme srdečne pogratulovať aj tejto mladej rodinke, ktorá súhlasila s našim natáčením. Želáme veľa šťastia, všetko dobré. No a verím tomu, že sme priniesli aj pre vás, ale jednoznačne aj pre mňa veľa užitočných informácií o odberoch pupočníkovej krvi. Ďakujem krásne. Ďakujem ja.